Beyblade, Beyblade, let it rip. Poď sem na ďalší súboj, poď hrať, nech má to náboj. Je čas váhať a nie sa čo báť. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztočme Blady, silu má každý. Minule ste videli. Na bojujúcich Playderoch zostalo už iba 8 súťažiacich. Kyovia dostal za súpera Benkeia a obaja prisahali, že vyhrajú. Benkejov Dark Ball začal dobre a prekvapil Kyoviu svojou silou. Ale Kyoviova sila je výnimočná. Čoskoro sa zmocní súboja a vyhráva. Potom Jinga proti Rutarovi z temnej hmloviny. Rutaro sa obáva temnej budúcnosti pre svet, preto bojuje naplno a Jingu zatlačí k múru. Jinga sa však odmieta vzdať a prelomí ľadové okovy, do ktorých ho Rutaro spútal, a spolu s Pegasom zúrivo zautočia a zvrátia zápas. Rutaro nakoniec ukáže pokoru a prijíma svoj osud. Zverené pocity. Sme uprostred úžasného druhého kola bojujúcich Bladerov. V prvom súboji bol Kyovia nakoniec silnejší. A v druhom si Jinga vybojoval víťazstvo. A vo fantastickom treťom súboji nastúpi Kenta so Sagittariom proti Regimu a Poison Serpentovi. Pravá zábava sa začne po krátkej pauze. Juhu! Ako mohli urobiť niečo také? Hnusná temná hmlovina. Čo je to tam za čudných ľudí? Ale ja to nechápem. Ju bol jeden z pôvodných členov, či nie? Temná hmlovina urobí všetko pre dosiahnutie svojich cieľov. Bez ohľadu na to, či ste nepriateľ alebo člen. Porazený nech sú ktokoľvek skončia ako potrava pre Eldraga. Vrátane mňa. Takže sa nesmieme vzdať. Skús to pre mňa ešte raz. Libra! Našťastie sa mi podarilo uísť, ale aj tak mi veľmi poškodili Libru. Po všetkých súbojoch, ktorými sme si prešli, je mi to tak ľúto, Libra. Jú. Bík! To im nedarujem! Toto im nikdy neodpustím, nikdy! Za to zaplatia! Kenta! O áno, zaplatia za to, čo mu spravili! Kenta! Kenta! Vážim si to, Kenchi. Ale dávaj si pozor, Reggie je veľmi silný. Áno, Serpentov spojný kruh v kombinácii s útokmi, ktoré zasadzuje 15 čepelí, je veľká hrozba. Mňa najviac desí, že je ten chalan veľmi nemilosrdný. Podľa mňa je veľmi čudný. O tom netreba pochybovať. Keď nastúpil proti Hiomovi, Reggie kontroloval priebeh zápasu od samého začiatku. Áno, aj so mnou to tak bolo. Keď som zápasil s Reggie, myslel som, že ho mám v šachu, ale v momente som bol bez šance na útek. Stoj! Prestan s tým! To by už aj stačilo! Poprvý raz som bol v Beybladeovom súboji vystrašený a úplne hotový. Ju. Jediné, čo ten chalan chce, je úplne zničiť súpera. A nie iba jeho Blade. Snaží sa zlomiť Bladerovho ducha a stiahnuť ho do jamy strachu a zúfalstva. A o tom nie je Bladeovanie, to nie. Ja som si to uvedomil po súboji s Jingim. Beyblade je súboj dvoch duchov, je to zábava. Lebo Bladery dávajú do zápasu úplne všetko. Správne. Kenchi, počúvaj. Pozor na Reggieho temný ťah. Nedaj sa ovládnuť strachom. Jasné, rozumiem. A taktiež... Čo ešte? Ibaže... Chceš so mnou ešte niekedy zápasiť? Jasné, že hej! Ďakujem, Kenchi. Kenta, už musíš pomaly ísť. Len sa drž ju, lebo ja Reggie ho určite porazím. Počkaj, Kenchi. Tu máš. Čo? Libra? Áno, vezmi si Libru. Dobre, Kenchi, ukáži, aký dokáže byť Blader ako si ty. Ju. Rozumiem. Vážim si tvoju podporu. Budeme bojovať spolu, ju.
Ten chudák maličký, vytrpel si toho naozaj dosť. Mal veľa problémov, ale to už je minulosť. Cítil som to, keď sme naposledy zápasili. Musíme si to niekedy zopakovať. Zápas s tebou je skutočné dobrodružstvo, bez pochyby. Dobre, čoskoro sa uvidíme. To zní dobre, Jinga. On mal vždy ducha Bladera, tak ako my. Je tak. Už od samého začiatku. Z neho som nikdy necítil zlomyselnosť. Len otravné mrnčanie. Druhé kolo bojujúcich Bladerov! Dáme si tretí súboj! Flame Sagittarius s Kentom vchádza do arény! Potlesk, prosím! Toto je za Yua! Kenta! To zvládneš! Daj do toho všetko, Kenta! Vyhraj! A jeho super! Tie jedovaté zuby skrývajú čosi zlovesné s Poison s Serpentom! Tu je Reggie! Daj si pozor, Reggie! Idem si po teba, jasné? O Beyblade sa treba deliť! Ale nie s takým, ako si ty! To isté som počul od toho drobca Yua, ale... Ako odpoveď som zasial strach až do samého jadra drobca. Rovnaký osud postihne aj teba vďaka tomuto Poison Serpentovi. Ryugou Eldrago je Blade, ktorý mení súperov hnev na chutnú jednohúbku. Čo urobí Jinga, keď uvidí na vlastné oči, ako prehrávajú jeho priatelia jeden po druhom? Spolieham sa na teba, Reggie. Vystupňuj Kentovu porážku, nech je dokonalá. Trochu Jingu podráždi. Kenta! Pripraviť sa! 3, 2, 1! Lady! Sagittario! On zmizol? Tak to ma podržte! To je Serpentova špecialita! Omračujúci útok! Serpentových 15 čepelí útočí na Sagittaria naraz! To je zlé, ak s tým niečo neurobí! Skončí tak, ako Hioma a Yu! Rýchlo preč, Kenta! Tak to preca neprehrám! Vyskoč, Sagittario! Fúha! Sagittario si poskočil! Využil okraj arény a vymrštil sa do vzduchu! Super, vyzerá to dobre. Dobrý nápad, obíj si Serpenta Kenta! Celkom fajn, ale Serpentov jed by teraz už mal postupovať tvojim Bladeom. Pozrieme sa, či budeš stíhať týmto pohybom! Chyť ho, Sagittario! Skús toto! Po ňom, Sagittario! Neverím, ako je možné, že stíha? Krása, ideš! Nádhera! Teda, aj keď čelil Serpentovmu omráčeniu, Sagittariova sila ani trochu nezoslabla. Poďme na to! Sagittario zakontroloval vlastnou sériou útokov! Len tak ďalej, Sagittario! Čo sa to deje? Serpentov omračujúci útok sa podľa všetkého mal vydariť. Takže prečo jed neúčinkuje? Sledujete to? Ešte nikomu sa Serpenta nepodarilo takto zatlačiť! Neprestávaj, Kenta! Útoč ďalej! Poďme na to! Špeciálny útok! Sagittariov ohnivý pazúr! Uá! Poďme! Uá! Sagittario, ohnivý pazúr! Poďme! Len sa neteš. Ak je toto tvoj plán, tak radšej vstreknem všetok jednaraz. Vícer zuby serpent! O jeden pazúr menej. Už o dva.
Pozor! Sagittariov rotor sa celý zlomil! Smola! Pazúry boli Sagittariová najlepšia zbraň. Uteč mu, Sagittario, rýchlo! Počúvaj, maličky, jak si nepohneš o tretí pazúr, prídeš tiež! Prestaň! O nie, Sagittario! To je tretí a je koniec! Nie! Bude to Sagittariov koniec a vyletí z arény! Genta! Zabudni, toto neprehrám, len pekne vydrž, Sagittario! Oh? Čo je to za pohyb? O, neverím! Sagittario sa udržal v arene! Čo to? To bolo tesné. Skvelo si sa udržal, Kenta. Ten herný hrot, tie pohyby. Dobre si pozrite Sagittariov herný hrot. To nie je Sagittariov bežný herný hrot. Je to Librin väčšine ostrý herný hrot. Ha? Librin? Mhm. Kenta využíva herný hrot Juovej Libri pripevnený k Sagittariovi, chápete? Väčšine ostrý hrot má voľne sa točiacu os, ktorá znižuje silu serpentovho omračujúceho útoku. A vďaka otočnému špicu mohol Sagittario kopírovať serpentové plazivé pohyby. Dokázal tak odolať serpentovmu jedu a bojovať férový boj. Kenta teda bojuje spoločne s Juom. Prevzal Juové pocity. Už chápem. Je to smutné. Ten malý zbabelec Ju utekal za Jingom a jeho kamošmi po pomoc. Presne tak. Už nebojujem sám. Nech na mňa akokoľvek silno zatlačí, z boja neodídem. Ani teraz, ani nikdy. Zaujímavé. Keby si nenasadil ten trápny trik, dávno by to ukončil môj posledný úder. Ale takto tvoje trápenie bude len pokračovať. Serpent nemilosrdne útočí! Zničil mu rotor, teraz chce asi zničiť aj spojný kruh! Nemáš dosť, dolámem ti všetky súčiastky. Vravíš, že nebojuješ sám, čo? Neodídeš z boja ani teraz, ani nikdy, ha? Zaujímavé. Ale nechápem, ako môžeš rozprávať takéto veci a pozerať sa, ako ti Blade mením na prach. Ty to zvládneš, Sagittario! Čo to tam stváraš? Prečo mu neuhneš? Nemôže. Už nemá na rotore svoje pazúry. Sagittario nedokáže serpentové útoky odrážať. No tak, neprestávaj! To je ono, ešte sa nevzdávaj. Tvoje lámanie ma bude baviť oveľa viac. O nie! Sagittario! To je drsné! To už ale fakt preháňam! Ty na to máš, Kenta! Kenta! Ak neprestane, Sagittario bude! Môj Sagittario bude! Tak, aký je to pocit? Bezmocne sa prizerať, ako ti ničím milovaný Blade. Nie je ti trochu zima? Ako keby sa ti nohy menili na kameň? Povedz mi, aký je to pocit vidieť, ako sa tvojmu Bladeu spojný kruh, rotora, herný hrob rozpadávajú a nemôcť s tým niečo robiť. Nepočúvam ťa! Pozri sa na dolámaný Blade. Prestaň! Čo urobíš s takým Bladeom? Svoj cieľ už nedosiahneš, ak nedodržíš sľuby, čo si dal priateľom. Prestaň, prosím! Práve teraz si rovnaký ako tvoj zbytočný Blade. Prepáčte mi, zdá sa, že nemôžem dodržať sľub, ktorý som vám dal. Prepáč ju! Nevzdávaj sa, nerob to, Kenti! Nenechaj sa pohltiť Reggieho temnotou! Ju! Tvári sa, ako by sa nič nestalo. Ty to zvládneš, Kenti! Držím ti palce! Tak ukáž všetkým, aký si! Ukáž mne aj Libre! Presne tak. Už nebojujem sám. Ju bojuje so mnou. Ju a Libra. Takže, čas zakročiť! No,
sa nevzdám! Počul si ma? Sagittario! A čo chceš predviesť s polámaným Bladeom? Neprestávaj! Čože? Nemožné! Ako v ňom môže byť ešte toľko sily? V takom úbohom dolámanom Blade! Vďaka jeho duchu! Pravý Blade roztáča jeho duch! Takže pokým mu nezlomíš ducha, Sagittario sa neprestane točiť! Jeho ducha? Bladeový súboj nie je o ničení Bladerovho ducha! To si ešte nepochopil! Správne! Bladeový súboj je naopak o súťažení férovom! Radostnom a odvážnom! O nasadení všetkých pocitov do súboja so súperom! Čo to robíš môjmu krásnemu Bladeu? Ukazujem ti, že sa nemôžem ani nechcem vzdať! Kvôli Juovi, kvôli všetkým a kvôli sebe takisto! Prestaň! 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 To, čo robíš, to, čo robíš, to ma fakt bolí! Bolí ma to! Bolí to! Bolí to! Fakt to bolí! Čo sa to deje? Vôbec netuším! Zdá sa, že ho nakoniec donútili použiť skutočnú silu. Nech to už prestane bolieť! To ti neodpustím! Nikdy ti to neodpustím! Všetko znič! Dolám ho! Dolám ho! Roztrieskaj ho! Reggie, zdá sa, že sa vytočil! Drv ho na kúsky! To nie! Sagittario! Cesta Bladeu, ktorú si vybral, sebavedomie, priateľstvo, všetko to zničím, práve tu a teraz! Temný útok! Serpent, jedovatý hrys! Sagittario! Sagittario! A je koniec! Víťazom tohto súboja je Reggie! Ešte som neskončil! Jeho Blade stále nie je zničený! Ešte stále nie je polámaný! Zastavte ho niekto! Súboj už je rozhodnutý, tak prestaň! Roztrhám tvojho ducha na kúsky. Počuješ? Nikdy viac sa Bladeu ani len nedotkneš. Už konečne prestá dosť. Kenji! Kenji! Čo? A dosť! To si ty, Jinga! Jinga? Čože? Počúvaj! Takéto súboje nestrpím! Čo si myslíš, že tým dosiahneš, ha? Bladeový súboj je na ničenie súpera, pokiaľ z neho nič nezostane! Ani Bladerov duch! Nie! To sa mýliš! Mýlim sa? Nezmysel! Všetko, čo mi tu rozprávaš, je nezmysel! A si ďalší na rade! Počul si, Jinga? Totálne ti zničím Blade, aj tvojho ducha, tak ako som zničil ostatných. Rozhodol som sa, že v prvom zápase semifinále budú títo dvaja. Dámy a páni, povzbuďte Jingu a Reggieho. Dobre, prijímam. Nastúpim na miesto Kentu a porazím ťa. Jinga do toho, pokračuj na miesto Kentu. Zatoč Reggie a Poison Serpentom. Kenji, si v poriadku? Vydrž. Mrzí ma to. Prehral som to ju. Prepáč, Sagittario.
O čom to rozpráváš? Tvoj súboj bol najlepší, najlepší. Pozri, pozri sa sám, Kenči. Počuješ ich? Všetci ti fandia. Kenta, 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 Kenta. Všetkých tvoj súboj dojal, Kenta. Absolútne. Úplne bolo cítiť tvojho bojového ducha. Môžeš byť na seba hrdý. Presne tak, Kenči. Bol si úplne neuveriteľný. Páni.